Hello, vítam vás u môjho prvého videa z môjho perfektného kanálu, ktorý určite bude mať veľa sledovaní. No, chcel by som tu povedať hlavne veľa otázok, aby ste celkovo napísali do komentárov, alebo ja proste celkovo rozhodnem, čo budem natáčať. Natáčať to ani zatiaľ poriadne neviem, zatiaľ tu vidíte Fortnite, pretože v iných platformách sa mi to nechce natáčať. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento kanál, dúfam, že dosiahneme aspoň 1000 odoberateľov. A to je taký jediný môj side quest. Tento kanál mal byť pôvodne anglický, ale nechce sa mi hovoriť po anglicky, pretože som Slovák. A Slováci nemajú radi angličtinu. No aspoň ja nie. Budem mať veľa videí, budem mať aj co-op videá, nebudem mať solo videá. A to je také jediné, čo tu chcem tak celkovo oznámiť, pretože celkovo je to prvé video, takže neviem, čo chceli čakať. Dúfam, že toto video bude mať veľa sledovaní a vidíme sa u druhého videa. Čaute!